Piči, kde sú s tým kvátrom? Z 2 hodiny tu spojky zadieram. More sa mi prehrá intercooler. No, piči. Že? Tátoško. Tuto máme. Ohnica 2-3. Strojzub. Štvorzub, 5-zub. Giovanni! Ale púka, púka. Čo tak chcel malý Giovanni? Čau. Čau. Čárky, nazdar. Čau. Ty sa pochlapil do piča. Čo ja viem. Takýchto. Ale hej, dá sa akože. Čo chceš? Tačko zobral. Že? No. Pozri na môj strojzub času. No však kúka na to. No však vidím. Čo je nič moc. Ale trošku nervy mám. Nenaučil som ťa ja. Kúpuj si drahšie auta. Vieš sa mi stalo? Čo? Na šprinte ma jebo Clio čipnuté. Jaj more, to lebo máš ohnicu vykyvenú, určite. Lebo kupuješ lacné veci. Však ja nesom ti. Gruzínska. Nesom ti. Keď tu ti niečo cíti. Ja. Pozor, no, nie, však, ale ja viem čo robím. Pomedený drôt. To tátkom to takto vždy robíme, že strieľame do medených drôtov. Kde máš fotra? Kde máš fotra? Na zaťahu? Base. No. No a čo ešte tu máš? Ukáž mi trošku niečo. No však tam mám oni. Intercooler trošku mi sičí. Typek mi hovorí. Predám ti ten karbonový spoiler za 1000. Ja hovorím 1200. Môže čo? 1000 až 1400. Môže ako? 1000 až 1600. Chala nevedel, ako technikou na ňo idem. Mám mi to zadarmo, sa dosral. Tak, chvíli ty. Veži, jasne. Chudák. Bob! Bob! Čaute, chalani. Čo ty, kde máš auto? Nazdar. Ja si akurát idem jedno atičko kúpovať. Nazdar. To je trojventil? Trojventil, no. Mhm. Podobí toho do garáže, dám ti to dokopy. Dvojitá baterka. Idem si kúpovať chalanov Autoreality. I donesú auto. Čo, všetko rýchlo, jasne, všetko rýchlo vyriešime. Podpíše sa zmluva a berem auto. Že na tomto mieste presne kúpuješ auto, aj mám zbraň, keby sa to akože zvrhlo. No aj tu Giovanni, ja, takže pohoda, kúdne, sme tu my. Kúkaš, čo si kúpil? Ukáž. Pred hodinou. Chcem vidieť pod kapotou, že to má? Počkej. Stále sa toto robí, ne? Nechytaj to, ne na tú akrylidu mastáže. Ty, tu mi nerob. Čo? Ty máš elektromustanga, kamoško? A to si jak došiel, prosím? Však chci ti zvýfuku a tu máš naliatý elektrolit. TV8 382 kW, idiot. EcoBoost. Presne tak. Dvojka, dvojka. Ja vieš, ty sa nepoučil nikdy. Ježiš, manžel asi prestreliť to koleno, aby si bol múdrejší, alebo čo? Nie, no, druhý, už nie, druhé. Nie. To ty cítiš no, ty by si mohol vedieť, počúvaj, tuto no. Mi to hapruje. No však to máš oné, kábliky, lebo však ten... Čo to mám? Zoxidovaný spoj. To sa stáva. Počuj, akože... To je drahá záležitosť. Dáš mi to na zvíjačky. Drahá záležitosť. A pre teba, ne? Dúfam, že hej, lebo ja nemám kanál peniaze už. 4800. Dobre. Že zoxidovaný, že dýcha, že a vieš, že... Na čo to chytáš? Stalo to viac, ak tvoj dlh na poisťovni. Si normálny? Rozžaravený kout, idiot. Krista pána. Počúvaj, to som chcel. Giovanni, keby tu mal zdvihák, také veci si s tým porobím, že to nespoznáš. Áno? Hej. Dobre. Ale však o tom potom. Dobre, jo. Toto som chcel. Prečo vlastne ty tu nemáš auto? Jaj, to som ma chcel povedať, chalani. Tak minule som bol na parkovisku, ne? Pozeraj, Šinko, nejde, hej. Pozeraj. Hej, to čo robíte? To je moje auto. Jakže oné, však vy leasing neplatíte, my sme exekutori, bereme ho. Pravda, pravda. Sa nenehajte rušiť, no. Dovidenia. To je taký kokot, vážne? Vieš o tom, že to tak vôbec nechodí, že ťa ojebali a ukradli ti auto? No, však som chcel povedať, že mi ho ukradli, no. Ježiš, ty si na čo máme Giovanniho? Stačilo si sadnúť, mobil. Giovanni, puf, bang. No, však vybavené. Som zabudol. Ježiš, ty si... Počúvajte, vy neuveríte, čo sa mne stalo, ako kokota som stretol, že Boh mu dal šancu mi zdrhnúť.
Kurva, ježiš, teraz toto vysvetľovať, že prečo sme narazili skôr. Páne, prepáčte, ja som vás vôbec nevidel, ja som nevidel, že som trošku vybočil. Teraz ty. Jak teraz, ja, že skoro sme umreli, čo tu teraz budem túrovať? Ješ na červenu? Jak na červenu, však skoro sme zhavarovali. O kilo. Ty si kokot? Poď, Danubia. Hej, dobre. No a išli ste závodiť? Však išli sme a vyhral som. Potom som mu pneumatiku ešte prestrelil. Ne. No. Ty robíš vždy. To ešte baví. Praje. To sem ide. Ale čo? To sem ide. To sú tvoje, Ríško. Á, už sú tu chalani, už sú tu. Zdár. No nejak sa mi nezdajú. Zdravím, Šulte. Hento mi pripomína toho z basy, čo všetci švácali. Vieš čo, idem helpnúť. Choď, choď. Pridám to. To je mašina teda, no. Ale môžeme to ísť rovno spísať, ne? Skontroluj hriadeľ. Kamoš, nevšimajte si. Môžeme to rovno spísať, ne? Aby som to teda rovno zobral. A ešte jedna otázočka. Kultúrnymi poukazmi sa dá platiť, pani? Páni, tak to teda naozaj nie. Keď tak na leasing. No tak poďme to zobrať teda, no. Poďme to spísať. Nech sa páči. Tomu ver. Kozi, aký pekný kľúčik. Sa vykšeftoval, chalani. Alebo ja som to vykšeftoval. Giovanni. Čo robíš? Čak rany pre istotu. To nestačí. Ne, to neviem, skúsiť. Či pre istotu. Preto sa tak volá, ne? Je to moja? Mhm. Duch! Dajme fotku, chalani. Diamantové biče, mám na krku, ja. Počúvajte, nedáme fotku teda dneska aj s priebaným Šulem? Šule, no poď už, tak už stačí, ne, naozaj, fakt. To vypne, lebo nikto nevie, kedy sa treba skončiť, keď ty to takto fú držíš. Chalani, my keď dotočíme, my si vždy zatlieskame, tak poďme do toho. No hej. Gratulujeme. Výborný. Super, celý štáb. 5 minút. 5 minút. A aj toho, poď. Čau, dá si ale tričko. Čau, ne? Máme hotovo.